Spýtajte sa juniorského jazdca, čo ho na Formule 1 prekvapilo najviac. Odpoveď bude takmer vždy rovnaká. Nie je to rýchlosť. Sú to brzdy. Brzdný účinok Formuly 1 nemá v motoršporte obdobu. Preťaženie 6G a spomalenie z maximálky na 0 za 4 sekundy sú jednoducho výnimočné. Znie to úžasne, ale je to pre F1 naozaj prospešné? Poďme sa na to pozrieť. Efektívnosť brzd Formuly 1 je kombináciou mechaniky, aerodynamiky, elektroniky a sily. Mechanika to sú karbonové frikčné, teda trecie brzdy, podobné tým v bežných autách plus brzdenie motorom a elektromotorom. Aerodynamika to je prítlak, ktorý pneumatikám poskytuje extra prilnavosť. Vďaka tomu dokážu pneumatiky monopost rýchlejšie spomaliť. Elektronika je úžasne chytrý systém brake-by-wire, ktorý si vysvetlíme neskôr, no a sila to je ľavá noha pilotov, ktorá tlačí na brzdový pedál. Bez nej by bolo všetko ostatné úplne zbytočné. Keď sa to všetko spojí, dostaneme niečo neuveriteľné. Spomalenie z rýchlosti 340 km za hodinu na 130 za 2,1 sekundy na 122 metroch. S preťažením 6G. Pilotová hlava s helmou v tom momente váži pocitovo až 50 kg. Tu je porovnanie Formuly 1, Le Mans Hypercar a MotoGP z rýchlosti 335 km za hodinu na 110. F1 je úplne iná liga. Pilot dupne na pedál silou viac ako 100 kg a v hydraulickom systéme sa vytvorí tlak. Brzdová kvapalina tlačí na karbónové brzdové platničky a tie zatlačia na karbónový brzdový kotúč. Kontaktom vzniká trenie a to spomaluje otáčanie kolesa a následne monopost. Kinetická energia sa premieňa na teplo, rovnako ako v bežnom aute. Rozdiel je však v materiáloch. Karbónové kotúče Formuly 1 sú 15 krát ľahšie ako brzdy bežného auta, 100 krát drahšie a ich výroba trvá neskutočných 6 mesiacov. A výdrž? Pri najlepšom 1200 km, čiže niečo menej ako spiatočný výlet z Prahy do Košíc. Dokážu však oveľa lepšie a rýchlejšie absorbovať teplo a preto sú pre F1 najvhodnejšie. Tieto frikčné brzdy sú však iba časťou celého systému. Na zadnej náprave je okrem nich aj niečo navyše. Manažuje to tu spomínaný systém brake-by-wire, v krčmovom preklade brzdenie po kábli. Zadná náprava je totiž okrem brzd spomalovaná aj spaľovacím motorom a elektromotorom MGU-K, ktorý brzdením rekuperuje elektrickú energiu do batérie hybridného systému. Účinnosť každej zložky môže pilot individuálne nastavovať na volante. Po stlačení brzdového pedálu elektronická riadiaca jednotka spočíta požadovaný brzdný účinok a vďaka nej sa všetky tri komponenty dokonale zosúladia. Môže to znieť komplikovane, ale brake-by-wire poskytuje monopostom lepší brzdný výkon a najmä stabilitu na brzdách. V najťažších brzdeniach dosahujú brzdy až 1200 stupňov Celzia a preto takto pekne oranžovo žiaria. Krátkodobo to v pohode zvládajú, potom sa však potrebujú dobre vychladiť. Tomu pomáha viac ako 1000 maličkých dier v diskoch a vzduch. Deje sa to hlavne na rovinkách pri vysokých rýchlostiach, kedy ho cez brzdy prúdi najviac. Ideálne teplotné okno majú brzdy medzi 400 až 800 stupňami Celzia. A čo ak sú príliš horúce? Slangovo povedané, zvednú. Neposkytujú dostatočný brzdný účinok, oveľa rýchlejšie sa opotrebúvajú a my vidíme oblaky čierneho dymu. Teda vydávali sme, ale puklice dnešných monopostov nás o tento pohľad obrali. Ak sú brzdy naopak studené, ale slovo studené berte s rezervou, lebo sa bavíme o 200 stupňoch Celzia, chýba im tzv. Bite, čiže počiatočné zakusnutie a monopost nespomaluje tak, ako by mal. V F1 sa brzdí maximálne, krátko a čo najneskôr. Piloti musia využiť prítlak na konci rovinky o veľkosti viac ako 3 tony, ktorý pneumatikám poskytuje najväčšiu možnú prilnavosť. Väčšia prilnavosť rovná sa lepšie brzdenie. Ale pozor, ako monopost spomaluje, stráca aj prítlak. Postupne teda klesá aj prilnavosť pneumatík. Tlak na pedál teda s klesajúcou rýchlosťou musia piloti uberať.
Hovorí sa tomu modulácia. Pneumatiky musia totiž udržať presne na hranici prilnavosti, aby z brzd vyťažili maximálny výkon a nestratili čas na kolo. Pravidlá Formuly 1 vyžadujú, aby bola brzdná sila generovaná výhradne jazdcom. To znamená, že monoposty na rozdiel od bežných aut nemôžu mať žiadny posilňovač brzd. Aby pilot formulu zabrzdil, musí ľavou nohou dupnúť na pedál celou svojou váhou. A ani tá by sama o sebe nestačila. Našťastie tu však pomáha spomínané brutálne preťaženie 6G, ktoré ich silu de facto násobí. Pre porovnanie, v bežnom aute pri top brzdení pocítite maximálne 1G. Dnes sa brzdí ľavou nohou, ale nebolo to tak vždy. Až v roku 1996 prešla väčšina monopostov na radenie prevodových stupňov padlami na volante. Zrazu to umožnilo brzdenie ľavou nohou. Nemuseli ju už totiž používať na stláčanie spojky. Ale nie všetci zmenili svoj spôsob jazdy okamžite. David Coulthard začal brzdiť ľavou nohou až v roku 2004. Podobne tomu bolo aj v prípade Rubensa Barrichella. Táto grafika porovnávajúca Schumiho a Rubensa však ukazuje, aké nevýhodné to pre nich bolo. Formula 1 nemá ABS. To je ten múdry systém, ktorý nám v autách znemožňuje počas brzdenia úplne zablokovať kolesa a tým stratiť nad vozidlom kontrolu. Pre pilotov absencia ABS znamená, že ak na pedál zatlačia príliš, pneumatiky sa zablokujú a na svete je prebrzdenie. Po anglicky lock-up. Koleso sa po vozovke už netočí, ale iba šúcha. A popri tom brutálne dymí, čo je samozrejme zle. Monopost prestáva efektívne spomalovať a stáva sa neovládateľným. Väčšie prebrzdenie môže pneumatiky úplne zničiť, takže treba zamieriť do boxov ponové, inak pilot riskuje haváriu. V roku 2005 sa o tom v poslednom kole Veľkej ceny Európy presvedčil aj Kimi Räikkönen. Prebrzdená pneumatika spôsobila zaveseniu také extrémne vibrácie, že zlyhalo a Kimi skončil miesto bodovanej priečky v bariére. Ak opomenieme zákruty, ktoré sa jazdia naplno, je brzdenie v F1 fakticky prvou fázou zatáčania. Ak monopost nespomalí v správny čas na správnom mieste, teda pilot netrafí brzdný bod, ovplyvní to celý prejazd zákrutov. Ideálnu jazdnú stopu, vrchol zákruty, rýchlosť prejazdu a čistý výjazd. Všetko to ovplyvňuje čas na kolo. Neexistuje však jeden správny brzdný bod. Závisí totiž od množstva premenných. Hmotnosť paliva v nádrži, nastavenie monopostu, aktuálna pneumatiková zmes a jej opotrebenie, teplota asfaltu, alebo aj to, či ste v ideálnej jazdnej stope alebo nie. Majstrovstvo brzdenia je práve v prispôsobení sa týmto zmenám. Najlepšie miesta na predbiehanie sú brzdné zóny na konci dlhých roviniek. O poradí teda často rozhoduje práve cit pre brzdy. Kto dokáže zabrzdiť neskôr, bude mať nos vpredu. A netreba veľa. Pri maximálnej rýchlosti na konci rovinky stačí zabrzdiť o desatinu neskôr a získate 10 metrov k dobru. Teraz si možno spomeniete na Daniela Ricciarda a jeho krásne kúsky v Red Bulle, ako doslova školil svojich súperov. Áno, neskoré brzdy sú jednoznačne umenie, ale nezabúdajme, že je to aj o monoposte a jeho nastavení. A keď už sme pri Red Bulle, tak si spomeňme aj tzv. Verstappenovo pravidlo. FIA ho zaviedla v roku 2017 ako reakciu na Maxov nechválne známy, nebezpečne agresívny štýl obrany. Pred brzdením si piloti musia zvoliť jazdnú stopu a v nej počas brzdenia zostať. Prečo? Kvôli tej desatine, ktorá znamená 10 metrov. Zmena smeru v brzdnej zóne je jednoducho nebezpečný a zakázaný spôsob obrany pozície. Doslova si to pýta kolíziu. Svoje si s Maxom užili napríklad Kimi Räikkönen, Lewis Hamilton alebo aj spomínaný Daniel Ricciardo. Brzdy Formuly 1 sú úžasné. Brzdia okamžite a brutálne. Má to však jedno ale. Ako sme si povedali, väčšina predbiehania sa deje práve v brzdných zónach. Čím má monopost väčší prítlak, pneumatiky prilnavosť a brzdy účinnosť, tým sú brzdné zóny kratšie. Poskytujú teda menej priestoru na predbiehanie. Málo predbiehania? Kde som to už počul?